strany našich oponentov nedarí sa nám ich dotiahnuť a to už sú až neuveriteľné veci, čo oni dorábajú. Ja si pamätám jedného takého, že hovorí, že nadával a hovorí, tak veď príďte ku nám. A to vy by ste ma nepustili. A vrajím, pustím vás, že aha, tu vám dám aj dátum, že teraz môžete, že o týždeň, o dva. Teraz on mi napíše asi o deň na to, že no, že to on nemôže prísť, lebo to sa už toľko klamstiev narozprávalo, že on to teda ako v jednej relácii nebude mať možnosť všetko vyvrátiť. Tak mu vrajím, viete čo, ja vám teda dám ďalší termín, najbližší, ako v pokračovaní relácie. No takže teda to by zobral. Teraz mi napíše na druhý deň, že ani to nestačí, že to by bolo treba oveľa častejšie. Tak mu vravím, že vy chcete ako pravidelnú reláciu? No, že tak. Tak vrajím, dobre, tak vám dám pravidelnú reláciu. Budete mať svoju vlastnú reláciu, kde môžete vyvracať naše blúdy. No, pravidelnú reláciu. Teraz bolo ticho, že aha, že tak to by teda asi išlo, keby bola pravidelná. Teraz mi napíše, že no, nie, lebo vy by ste mi to neplatili. Ja sa strany... Písni. Nakoniec idú ekonomicky na to. Tak teda, čer to ber. Asi sa teda nedohodneme. To je to, že nakoniec ich aj tak nedostanete. A keby som mu povedal, že teda ako aj platiť budeme, tak potom zase by si asi vymyslel niečo, že... A keď aj dosť, tak určite nie na čas. Tam je taká nelogická vec. A keď na čas, tak určite nie z tej banky, ako má on. Oni koľkokrát treba chcú dopredu otázky. A ja mu hovorím, ale a kde vy máte istotu, že ja to, čo vám pošlem, sa vás potom budem naživo aj pýtať? To nemusí, ale vy zase, a oni žiaľ, neviem, či vedia... Dopredu odpovede. Neviem, či vedia, to som raz som mal hostia, ktorý prišiel so svojimi otázkami, a to bolo o inom, to nebolo o politike. Ale oni nerozmýšľajú, mne to bude také, že keď mi raz pustia mikrofón a povedia mi otázku, s ktorou ja nebudem súhlasiť, ten mikrofón mám pustený a môžem povedať, že pán moderátor, rozprávate blúdy. A tohto sa oni boja, že oni... Neviem, si to inak... Inak, keď chcete, jediná najväčšia perlička je, urobil som asi 400 informačných vojen. Jediná, kam mi poslal môj host, ktorý mal prísť, scenár, bola minulú nedeľu. A pozrite si v programe, kto tam. A je tu v tejto miestnosti. Prvýkrát. Samozrejme som sa scenára sme sa nedržali, ale dosť obdržal som ho prvýkrát. Tibor, chceš tomu niečo povedať? Ja si neviem predstaviť, že by takýto host prišiel za mnou, lebo toto by som ako... Prežil som to. Ale najlepší sú hostia, keď príde aj k Norbertovi nejaký poslucháč, sa prihlási, že on má takú vedomosti o nejakej téme, to bude určite ľudí zaujímať. A to sa potom vytrestá moderátor sám, keď mu po 5 minútach... Nie, 3 boli? A iba? 3, ja som až 3. Ale určite sa, to bola jedna nedeľa, chlap tam sedel od druhej, ale on 3 mesiace dopredu už bol dohodnutý, ale ja toto chcem o prvej svetovej vojne, o téme, o ktorej ja neviem nič. Ako vravím, nič som nevedel. Chlap príde, už tam sa, videl som, že sa tam potužuje a neviem čo. A o 7, vtedy ešte bola o 7 v nedeľu informačná vojna, tak som si s ním sadol, však tak počítajte, znielka 50 sekúnd, nejaké moje blbé reči asi 25-30 sekúnd. A on píše veľmi rýchlo SMS-ky. No tak keď to zoberiem dohromady, to bolo, no a teraz chlap začal a povedal prvú vetu, druhú vetu a dohromady od začiatku, od tej 7 prešli 3 minúty, lebo zrazu takto sedí a vraví, ja to nedám. Oprel sa, a ja sa na ňo pozerám sa na hodinky 7:03, kľúci ja mám do 9:00 vysielať. A to vám poviem, že... A mne prišla SMS-ka, že pomoc! Normálne som mu písal. Ja som mu padol počítať, že mi elektrika odišla, tak príde tam a on už len cez okno, že pokračuje, hej. 2 hodiny vydržal. Týmto sa chcem poďakovať profesorovi Banskému z Rimavskej Soboty, ktorý ma učil dejepis na gymnáziu, že ja som začal, normálne to ako keď vám ide o život. Normálne si päty som začal ťahať niečo. Teraz ale zoberte si, že dobre, tá informácia tam niekde je v tej palici a vy ju vyhrabete po 30 rokoch. No lenže, samozrejme, lebo
ja som chytrý a ja rozmýšľam a to je môj problém. Vrajím sa, dobre, ja informáciu už mám, už som si spomenul a teraz aj kurce, ale toto ma učili Komanči. Vrajím, za tých 25 rokov sa to nezmenilo, vieš ten názor o tom. A teraz nie, no začal som konšpirovať sám so sebou. A teraz sa nedá, spýtam sa hovoriť, nespýtam sa hovoriť. Potom už ma ani nezaujímalo, že či tá informácia je správna, lenže či je dobrá alebo nie je dobrá v tejto dobe. Ja som sa tam potil tomuto, som vypisoval SMS, že pomôž. Nevedel som, čo mám robiť. Ale s chlapem som urobil 2 hodiny teda nakoniec. No. Ale no, ešte asi po 3/4 hodine, ani po pol hodine zase mi to urobil, že ja to dnes nedám. A ja som si no a potom ja som si všimol, lebo on občas aj rozprával, ja som si vravil, prestaňte sa pozerať do tých papierov, lebo on tam má papiere pred sebou. Lebo keď takto sa na mňa díval, tak celkom vedia. Pozeral do papierov a stratil. Prestaňte sa dívať do tých papierov. Tak sa pozeral na mňa a už potom dal. No.